Západ versus východ Slovenska. Kde sú nehnuteľnosti lacnejšie v pomere k priemernému platu? Priemerný hrubý mesačný plat v Bratislavskom kraji je 2191 eur. Priemerná cena nehnuteľností v eurách za meter štvorcový je v tomto kraji na úrovni 3229 eur. V Košickom kraji dosahuje priemerný hrubý mesačný plat 1809 eur. Priemerná cena nehnuteľností je pritom na úrovni 2087 eur za meter štvorcový. Čo si môžeme na týchto číslach všimnúť? Hoci rozdiel priemerných hrubých platov nie je až taký veľký, rozdiel v priemernej cene nehnuteľnosti je výrazný. Ceny v Bratislavskom kraji jednoznačne ťahajú nahor ceny v hlavnom meste, do ktorého každý rok prichádza niekoľko tisíc nových obyvateľov. Zároveň je fakt, že v Bratislave chýba niekoľko desiatok tisíc bytov. Na kúpu bytu v Bratislavskom kraji teda budete potrebovať viac mesačných platov ako na kúpu bytu na východnom Slovensku. Nízke platy v porovnaní s vysokými cenami nehnuteľností znižujú dostupnosť bývania na Slovensku.